Takže zdravím vás, ja Krypton na mojom videu a na mojom kanáli Krypton Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o Bitcoine, o tom, čo čaká ďalší týždeň, keďže máme tu znovu otvorenie marketu a uvidíme, že aký bude priebeh na Bitcoine, či to bude pokračovať v tom danom šialenstve, alebo uvidíme nejakú menšiu stagnáciu. Čiže na to sa pozrieme práve dneska a prakticky dneska to nebude príliš veľmi dlhé, čo sa správu týka. Skôr sa pozrieme čisto na Bitcoin a na ekonomické dáta, príprava na ďalší celý týždeň, nielen na Um, čiže dúfam, že ste teda pekne usadení a že máte peknú nedelu, lebo pondelok alebo teda ďalší týždeň môže byť extrémne, extrémne zaujímavý. Dobre, ďakujem veľmi pekne, že podporujete tento daný kanál, šerujete, zdieľate a tak ďalej a tak ďalej všetky tie dobré veci okolo. Poďme sa teda pozrieť na to, čo nám prijaša market, čo sa marketu týka, ako si môžete všimnúť, sme celkovo v plusových hodnotách, market cap plus 0,42% do plusu, um, celkové volume je katastrofálne, hej, 39 miliard dolárov, to volume je stále horšie a horšie, dúfajme, že teda to už také nebude ďalší týždeň, Fearing Grid Index trošička sa uklidnil, je na hodnote 35 bodov. Bitcoin na hodnote 54 450 dolárov, čo sa týka najväčších výťazov stop stovky, je tu Quant, Binary, Sui, Phantom, BitTorrent, BTT token, Avalanche, Sats a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Litecoin, Dogs, Arv, Cosmos, Leo token a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to pekné recovery zažívame na markete, ako som rozprával pre Patreonov, čo môžeme teda očakávať, tak čo sa týka grafu, ako si môžete všimnúť, máme tu mierne spomalenie, kedy Bitcoin prakticky hitol tú hodnotu 52 500 dolárov, čiže plne sme vyplnili ten náš target a zažívame dneska alebo tento víkend stabilizáciu, čo je úplne skvelé, že vidíme takúto stabilizáciu na Bitcoine. Vôbec by neboli náš problém, keby sme cez víkend ešte raz išli otestovať tú hodnotu 52 000, ale zatiaľ sa nám teda potvrdzuje to, že 52 500 dolárov až 53 000 dolárov. Je náš target alebo je naša supertová hodnota, ktorá zatiaľ teda podržala tento market, čo je úplne skvelé čo sa týka weekly, ako ukončíme týždeň, týždeň ukončíme negatívne a teda nemusí to byť až také katastrofálne kebyže dokážeme uzatvoriť za 15 hodín a 17 minút zhruba hodnotou 55 900 dolárov, čiže počas natáčania tohto daného videa, keby sme sa dostali na, stačí len na túto danú úroveň 55 800 čiže chýba nám ešte nejaká nejakých tých 1400 dolárov tak by to bolo celkovo aj dobré zatvorenie a to minimálne skres toho, že by sme si nevytvorili nižší low. Čo sa týka weekly time frame, ako si môžete všimnúť, tam až toľko veľa pozitív nie je skres toho, že stále máme ten pattern, kedy si vytvárame, alebo kedy je to taký ten začiatok a pokračovanie toho, že pokračujeme vo vytváraní nového nižšieho low, hej, ak teda nezatvoríme na to hodnotu 55 800 dolárov a na to, aby sme mohli rozprávať o nejakej pozitivite, potrebujeme, aby Bitcoin sa dostal nad hodnotu, ani nieže 60 500 dolárov, to dokonca bude ešte veľmi slabé, ale na weekly basis, pokiaľ nebudeme nad 64 300 dolárov na touto danou hodnotou, tak stále máme vytváranie nižšieho high. Čiže my potrebujeme narušiť práve tento high, ktorý je zatiaľ teda na hodnote 64 150 dolárov plus mínus. Čiže weekly asi teda nevyzerá úplne najružovejšie, čo je katastrofálne na weekly time frame je jednoznačne ADX ADX je tu jednoznačne naladené medvedie a dúfajme teda, že nepríde otočenie signálnej modrej línie, lebo ten prepad by bol veľmi rýchly a myslím si, že by nás nezastavila tá úroveň 52 000, ale že by sme sa minimálne pozerali potom na hodnotu 45 až tej 42 500 dolárovej hodnoty, keďže ADX je tu fakt, že na weekly time frame veľmi, ale že veľmi beriš. Um, na VT prichádzame do tej úrovne stredovej línie, kedy by sme sa už mali otáča smerom hore a chceme pokračovať v Bullish Progrese a chceme určite pokračovať v Bullish Progrese, keďže nechceme vidieť toto, čo sa tu udialo hlavne pri eh, tomto spáde, hey, kedy tu bol eh, rok 2018 a bolo pokračovanie nášho bear marketu, čiže po väčšine ostávame eh, pod tou danou úrovňou, eh, keď eh, pokračujeme alebo začíname bear market. Čiže eh, tu nám by to chcelo už otočku, maximálne eh, pri tých úrovniach už teraz by sa to malo otáčať, faktže eh, pri tej desiatke smerom hore, čiže celkovo dosť dôležité dni a týždne nás čakajú, ale weekly zatiaľ teda extrémne negatívny, alebo teda začína to tam vyzerať trošička odstrašujúco, čo sa weekly time frame um, Hlavne teda na indikátoroch, na daily time frame sme tak ako stále, hej, proste tu na nemáme prvú čo riešiť, sme beriž naladení na indikátoroch, stochastik RSA sa nám potrebuje dostať na hodnotu 20, aby sme mohli rozprávať o niečom pozitívnom a takisto aj RSA, to sa nám potrebuje natočiť smerom hore. Dobre, na 12 hodinovke a na tých menších timeframoch 2 hodinovka je ten taký timeframe, ktorý treba určite sledovať. Zatiaľ teda máme tu recovery o nejakom odpale, nemôžeme teda, od, nemôžeme teda nejako rozprávať. Keby sme zatvorili nad hodnotou 54 700 dolárov, tak potom ďalšie targety a ďalší posuny na 55 600, 56 600 dolárov, čiže prakticky skok po tisícke, ale na 2 hodinovke určite musíme sledovať to naladenie a brevnosť k tej rezistencie 21 a 30. -tky. Indikátory vyzerajú trošička lepšie na dvojhodinovke. Minimálne tu nemáme už nejaký ten šialený bearish sentiment. Čo sa týka nejakých šortíkov um, tak sa pozrajte až na nejaké šorty pod hodnotou 53 880 dolárov. Respektíve ja by som sa pozrel na tieto dané úrovne, kebyže chcem nájsť nejaký tú, tú shortu príležitosť až keď Bitcoin prakticky prepadne pod túto danú úroveň na dvojhodinovke. Zatiaľ teda celkovo veľmi pekný setup 21 Nodka 30. -tka. Na 2 nám slúži ako hodnota rezistencia, a následne supportovka je práve táto daná úroveň. Ok. Ideme sa teda pozrieť na to, čo nám môže priniesť market. Čo, čo teda treba sledovať? Treba sledovať aj ETF. -ka. ETF -ka dostaneme a zajtra. Ja nebudem robiť asi zajtra live stream, alebo uvidíme, možno spravím aj zajtra live stream, ale um, v stredu. V stredu chcem určite live stream, skôr z toho, že tam budú nejaké tie e, e, dáta. E, volume e, treba sledovať na bitcoinových etf a uvidíme, že či budeme teda pokračovať v negatívnom sentimente, keďže celý týždeň, predchádzajúci týždeň, sme mali negatívny progres a tie čísla boli fakt, že celkovo dosť veľké. Hej. Mali sme tu veľké odlivy, minus 287 miliónov dolárov, následne sme tu mali ďalší, ďalších 211 miliónov, ďalších 170 miliónov dolárov, čiže tie odlivy boli celkovo signifikantné minulý týždeň a uvidíme, že ako to bude pokračovať teraz. Na to si musíme počkať na otvorenie pondelku. Pondel bude ešte veľmi dôležitý aj čo sa krypto dá týka a tu na vás chcem upozorniť, zatiaľ teda likvidačky sa nerozbehli, ale každý víkend, každú nedeľu proste to vyzerá takto dramaticky na longových a shortových pozíciach kedy longery proste využívajú 100, 100x páky, 50 páky 25 páka, hej tieto ešte sa dajú celkovo dosť ľahko zachraňovať, ale 50 a 100x páka, tam proste nemajú príliš veľkú príležitosť na to, aby si dávali nejaké tie stopky a hej proste tam idú bez stopky, celkovo na riziko, čiže tu na bacha, lebo sa to môže tá loď rozbehnúť celkovo dosť rýchlo. Čo sa týka likvidačiek, 84 miliónov, 85 miliónov dolárov v longových pozíciách bude zlikvidovaných pri pozícii 53 694 dolárov a následne loď rozbehu smerom hore môže byť pri 54, 55 tisícké, kedy bude 130 miliónov dolárov zlikvidovaných v short pozíciách. Čiže bacha na to, um, toto si hlavne treba všímať práve na otvorení marketu, čiže Ázia od 12.00 do 2.00 ráno, čiže v nedelu alebo teda v pondelok nad ránom hej, od, od rána od pondelka do nejakej 2.30 sa otvára Ázia, tam to môže mať celkovo dopad hlavne teda ak zase nová banka, um, japonská banka s niečím proste neprekvapí Áziu následne Európa zhruba o nejakej 6.00 ráno, hej tam sa to začína pomaličky posúvať 6.07 ráno a potom Amerika, Amerika 15.30, najdôležitejší market alebo najsilnejší a najväčší market, ktorý bude mať jednoznačné ovplyvnenie celkového kryptomarketu. Čo sa týka ešte nejakých tých likvidačnej hitmapy, tak na hitmape sa nám budú postupne vytvárať sprty alebo rezistencie. Rezistencie je celkovo dosť 54 940 dolárov a následne sprtovka 54 000 dolárov. Čiže tu nás sa nám vytvára krásna range, ktorá sa bude dať veľmi pekne tradovať. Čiže pozerať sa na break jednej alebo druhej úrovne. Myslím si, že celkovo dosť jednoduché veci a dosť jednoduché dáta tu zatiaľ teda máme. Dobre, najdôležitejšou vecou teda bude ekonomický kalendár, tak ako každý, každú nedelu sa na to pozeráme, že či je tam niečo zaujímavé alebo nie, čo sa týka ekonomického kalendára tak tento týždeň by mal byť oveľa dramatickejší a to minimálne skres toho, že pondelok bude zatiaľ teda nuda, ale e, útorok máme tu, útorok ešte stále nič nemáme, čiže útorok, pondelok a útorok môžu byť, ne, a tým pádom keď to má byť také spomalené, keď tam nie sú žiadne extrémne, enormné dáta, ešte e, ministerstvo financí e, purchase rate úpravy mm, Pondelok, útorok asi príliš veľmi nič, čiže uvidíme, teda tým pádom sa musíme zamerať na pondelok, útorok na to, že ke, ako sa bude otvárať S&P 500 market, či, či Bitcoin bude dumpovať, alebo bude mať pokračujúce recovery, čiže sledovať hlavne teda v pondelok 15.30, alebo byť opatrný v pondelok 15.30, ako sa rozbehne market, keďže S&P 500 market bol vo výklasaní, pozrite si predchádzajúce videá ohľadom S&P 500 marketu a Bitcoinu a uvidíme, následne budeme reagovať v pondelok na to, ako sa otvorí market, ale mali by tam byť tohto týždňa nejaké dáta. Áno, už tu je Core Inflation Rate a takisto aj Inflation Rate v stredu a práve preto v stredu by som chcel robiť live stream, aby sme si pozreli tieto dané dáta a možno sa pozreli aj na market, čiže máme tu CPI, veľmi dôležité, extrémne dôležité dáta pre Ameriku. Zatiaľ teda očakávania sú, že to bude zhruba okolo tých 3,2%, čo sa týka Core Inflation alebo teda Um, CPI ka Čiže toto budú veľmi dôležité dáta, čiže streda môže byť veľmi volatilná, Európska centrálna banka bude mať takisto uh, úrokové sádzby, uh, ppi v Amerike vo štvrtok, čiže štvrtok bude veľmi dôležitý deň, uh, takisto tu máme Európsku centrálnu banku a ich preskonferencia. Tam môže mať celkovo dopad z toho, že Eurozóna by mala mať výsledky, alebo teda tento mesiac sa bude ukončovať a budú výsledky za tretí kvartál um, v, v Eurozóne. Eurozóna uh, príliš veľmi mi sa jej nedarilo hej, a celkovo nie len v Eurozóne, ale takisto aj v jačerým um, krajinám, kedy tie HDPčka nie sú až také, ako sa, až také pozitívne, ako sa očakávalo. Čiže práve tento mesiac už bude taký, že už tie dáta budú pomaličky ukončené a e, následne potom máme voľby v Amerike, takže to bude masaker e, do, do decembra, čiže dávať si bacha, že ako to do, e, začne dopadať v Eurozóne, preto práve možno tie výsledky okolo Európskej centrálnej banky, čo zvyčajne nie sú nejako príliš veľmi dôležité, budú dôležité v tomto danom mesiaci a následne piatok, môžeme mať chill, áno, piatok môžeme mať chill, čiže jednoznačne streda a štvrtok byť na holičkách a byť na, na pozore, že čo sa môže udiať, čiže celkovo dáta máme jednoznačne spracované, vieme, na čo si máme dávať bacha, v pondelok proste tá volatilita, už len minimálne to, keď sa pozrieme na tie likvidácie, alebo na to, ako sú tie pozície nastavené, dávať si bacha proste, hej lebo tam môže prísť nejaká minimálna prekvapivá správa a môžeme mať len výkozu. Čiže ono to z dlhodobého hľadiska po, po väčšine tej pondelky nejako nerozkopu market, ale rozkopu po, po väčšine traderov, ktorí si nedávajú bacha a nevedia tej dané časy, čo sa tradingu týka. Čiže bacha na to. Ideme teda na poslednú správu alebo na zo pár ďalších správ. Čo sa týka Bitcoinu, tak ako viete, Rusom sa podarilo vyťažiť zhruba nejakých 3 miliardy dolárov v Bitcoine a práve CEO v Marathon Digital, tý, ten rozpráva o tom, že proste musíme byť konkurenčne schopní a nemôžeme dovoliť hej, proste, aby nám tu nejaká takáto krajina ako Rúsko ťažili Bitcoin, čiže Mara, zase, oni sú Bitcoin minery, sú uh, situovaní v, v Amerike, čiže je celkovo, d, d, hrajú na dobrú strunu, hej, treba povedať, že hrajú na dobrú strunu, na to, aby zachránili biznis, hlavne teda svoj biznis, čiže celkovo dúfajme, že sa Amerika zobudí a bude krypto priateľnejšia, čo sa týka aj minimálne ťažby. Dobre, a ešte jedna taká tá teda posledná správa, Banek oznámil, že uzatvára a končí z Ether Futures ETF a to hlavne skres toho, že zatiaľ teda príliš veľký záujem tam nie je. Dobre, toto by bola taká tá posledná správa, o ktorej som chcel informovať. Ja vám veľmi pekne ďakujem za priazen, za pozornosť. My sa vidíme v live streame, uvidíme, nabehneme na ten daný systém live streamu, možno to upravíme ešte do konca roka, aby sme možno mali minimálne teda ten jeden live stream a zatiaľ vám prajem veľmi peknú nedelu. My budeme mať s patronmi dneska live stream, čiže dneska sa na to celkovo teším a zatiaľ vám prajem veľmi pekný deň a čaute.